Milí priatelia slovenského folklóru, dovoľte, aby som vás pozdravila v mene Slovenského dňa kroja 4. ročníka. Tento rok hlavnou témou Slovenského dňa kroja sú slovenské tradície uchované dodnes podľa sezónnosti. A ako to prežívali naši predkovia? Poďte s nami a poďme sa na to pozrieť spolu. Čo dedina, to v zime iné zvyky a tradície. V podpolianskej obci Očová sa niektoré zachovali dodnes. Napríklad mladí stále chodia po domoch, prezlečení za 3 kráľov, spievajúcich koledy. Poďme sa na to pozrieť. Ideme k vám, šťastia zdravia vyšovať vám. Šťastia zdravia vyšovať vám. Šťastia zdravia boheleta. My sme prišli k vám zďaleka, my sme prišli k vám zďaleka. Kdeľaká je cesta naša, do Betlema myseľ naša, do Betlema myseľ naša. Čo ty čierny stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu. Slnko je toho príčina, že je moja tvár spálená, že je moja tvár spálená. Keby z nás slnko nechodil, nebol by sa tak opálil, nebol by sa tak opálil. Pán Boh vám daj dobrý deň, či dovolíte s 3 králi. Pán Boh daj pravda, že dovolíme. Vyšujem vám šťastia, zdravia ponajprv pánu hospodáru, gazdinej, starým, mladým a baveru aj čeľadi vašej. Tak. Veľmi sa tešíme a radujeme, že sme sa takto 3 kráľov mohli v šťastí a zdraví dožiť. A preto vám vyšujem smele všetkým veselé. Sedliakom vrece na plece, ovčiarom kaše a kravám paše. Vyšujem vám husy pieriace a kúdeľ práce, baránov s krivýma rohama a capov s veľkýma nohama. A vy ste mali toľko teličiek, keľko máte v hore jedličiek. Bola je z matka Ježišova Jozefovi zasľúbená. Chcel Jozef nahať Máriu Pannu a ju nahať s dieťatkom samú. Prišli 3 králi od východu, kláňati sa tomuto rodu. Prišli sme sa i my kláňati a dali jemu darovati. Ja som z mesta Arábie kráľ, od slnka mám spálenú tvár. Slnko tam prehorko páli, lebo tam zimy nikdy nemali. My 3 králi z ďalekej krajiny, prišli sme medzi tento ľud neznámy. U kráľa Herodesa sme boli, na cestu sme sa vypytovali. Kde je ten kráľ narodený, novou hviezdou oznámený. Na cestu nás napravte, prosíme za to, ja mu nesiem za dar pre kráľov zlato. A ja mu nesiem dar pre slavu neba, kadidlom dušu poznieť si treba. Aniel sa jasne v noci nám zjavil, na cestu jednu nástroj napravil. Ako sa máme domov preč, brati, a zvesť o dieťati po svete siati. Ja som kráľ Baltazár a nesiem vzácny dar, vzácnejší ako bohatstvo. Mirhy, balzam pre ducha kráľovstvo. No, povinšovali sme už všetky výše, baveru už nevieme inšie, ale vinšovať neprestanem, pokiaľ dačo nedostanem. Dajte, že nám dajte, voľačo len chytro, aby nám do rána v bruchu nič nesvitlo. A ak nám nič nedáte, zle si povediete a do rána veru všetci pohyniete. Oj, takže musíme dať čo dať. Nože, žena, mladie, poponúkať. No nech sa vám páči. Ponúknite sa. Zoberaj z tej sledi. Aj ty si dá čo zober. A dievčence z tých jablčok. A ja dáky, peniašťok. Nože. Ďakujeme veľmi pekne. A ešte na cestu dáku fľaštičku. No. A ďakujeme. Buďte že len zdraví, páni hospodári. Tak vám i prajeme a zo srdca pekne ďakujeme. Pán Boh uslíš. Ďakujeme. Ďakujeme za tie dary, ktoré ste oferovali, Ďakujeme aj za pomoc, zvyšujeme vám dobrú noc,
Vyvinšujeme vám dobrú noc, ďaľaká je cesta naše do Betlema ku Ježíše, do Betlema ku Ježíše, do Betlema pospiechali, Ježiškovi dary dali, Ježiškovi dary dali. Maličké sme zavinuli, do jasličiek uložili, do jasličiek uložili. Dobre sa vy tu mávajte, s Pánom Bohom prebývajte, s Pánom Bohom prebývajte. Sviatok troch kráľov odštartoval fašiangy, obdobie zábavy, spevu a tanca.